V druhom kole prezidentských volieb v okrese Žarnovica so 63,64% hlasov vyhral Peter Pellegrini pred Ivanom Korčokom, ktorý získal len 36,35% hlasov. V obci Hodruša Hamre sa účasť voličov zvýšila oproti prvému kolu. Kým pred dvomi týždňami bola účasť 56,89%, túto sobotu narástla na 63,72%. Z 1734 voličov prišlo k urnám 1105. Ivan Korčok tu získal 349 hlasov a raz toľko, teda 752 hlasov, Peter Pellegrini. Z mesta Žarnovice sa nám opätovne nepodarili získať výsledky týchto volieb, tie budú podľa samosprávy zverejnené budúci týždeň na ich webovej stránke.